Ahojte, poďme hneď na takú výzvu, či toto dáme. Určite sa potešíte tomuto cviku, pretože teraz dáme riadne zabrať možnej celulitíde, ak ju teda máme na zadných stranách stehien a na zadku. Poloha bude jednoduchá, kdežto už prevedenie možno bude trošku obťažné. No a viete, že som teda zastankyňa takého zdravého životného štýlu, čiže cvičenie, zdravá strava a veľmi dobré prírodné doplnky. Pokiaľ máte o ne záujem, tak všetky sú vlastne moja značka a nájdete ich na www.zora.sk hore v e-shope. No a poďme na tú výzvu. Jednoduchá poloha. Ľahneme si na podložku, podložíme lakte, viac menej pod seba, čiže nie na stranu, ale pod seba. Dlane zasunieme pod zadok. Výborne. Nohy mierne ohneme v kolenách, špičky hore, zodvihneme zadok. Toto je východzia poloha. Dobre, to je ešte všetko fajn. Už možno cítite záber na zadné strany stehien, zadok a pritom sa posilňuje aj spodná časť chrbta a pracuje aj lítka. Jedine, čo budeme robiť, budeme vystierať nohy bez toho, aby sme zadok čo len pohli. Vystrieť nohy, skrčiť v kolenách. Vystrieť, čiže špičky dopredu a teraz hore. Všimnite si, zadok stále nad podložkou, nehýbeme s telom a teraz už by ste mali cítiť záber. To, čo budete pociťovať, sú zadné strany stehien, odborne hamstringy, tam sa tvorí celulitída. Niekoľkokrát dopredu, späť. Dýchanie je teraz úplne voľné, ako vám príde. Takže ešte niekoľkokrát určite cítite ten záber. Poďme ešte 5, 4, 3, 2, 1, povolíme. No, cítili ste? Toto by ma zaujímalo. Dajte mi vedieť, napríklad ja to cítim. A z tohto cviku netreba veľa cvičiť, ale treba ho robiť častejšie. A pokiaľ sa vám páčil, tak budem rada, keď ho budete zdieľať. Vaši známi vám budú za to určite veľmi vďační. Nezabúdajte sa o seba starať a ostaňme zdraví.